Prišla som zo školy domov. Tešila som sa, pretože v škole bolo naozaj dobre. Ahoj, mami. Ahoj, tak ako bolo v škole? Super. No, to som rada. A bála si sa. Ale mami, ja som sa nebála. Len to bol taký zvláštny pocit. Poď sem, veď ťa aspoň objímem. Takže si sa mala dobre? Áno. A bola si aj na obede? Nie, na obed nechodím prvý deň do školy. Dobre, ale zajtra už pôjdeš, hej? Áno, mami, jasné. Som rada, že si išla hneď rovno domov. A kde by som mala ísť? Zoznámila som sa s jedným dievčaťom, je veľmi milé. Áno, v škole bolo naozaj dobre. Myslím, že som spokojná a teším sa tam už. Zajtra nám pani učiteľka povie, čo si máme doniesť. Koniec prvej.